Čo sú to mody a čo sú to adony pre Minecraft? Aký je medzi nimi rozdiel a čo všetko dokážu? Viete si upraviť Minecraft aj sami? A čo je to Minecraft Marketplace a naozaj treba za všetky adony platiť? O tom všetkom si povieme v dnešnom videu. Ahojte, moje meno je Maroš, som Minecraft Global Mentor a Minecraft Evangelista. Vítajte na mojom YouTube kanále, kde sa snažíme o popularizáciu Minecraftu ako výukového nástroja na našich školách. Ukazujeme si tu rôzne tipy, triky, návody pre Minecraft Bedrock a Education Edition. Ak sa vám tie video bude páčiť, budem rád, keď mu dáte like a prihlásite sa aj na odber. Veľmi mi to pomôže, ďakujem. Taktiež budem rád, keď budete video zdieľať, nech sa Minecraft rozšíri na čo najviac škôl. Ak toto video pozerajú učitelia programovania, dúfam, že v tomto videu nájdete inšpiráciu pre skvelé projekty s vašimi žiakmi. A ak si žiak, porozprávaj sa so svojimi učiteľmi a navrhni skvelý projekt. Takže, čo sú to mody a čo sú to adony? Odpoved na túto otázku je vo svojej podstate veľmi jednoduchá, ale k jej odpovedi potrebujeme porozumieť tomu, aké verzie Minecraftu vlastne máme. Malá poznámka, ak vôbec neviete, čo to ten Minecraft vlastne je, pozrite si moje video na túto tému. Takže koľko verzií Minecraftu máme? Odpoveď bude možno pre niekoho prekvapením, ale máme tri verzie Minecraftu. Najprv máme Java Edition, Bedrock Edition a Education Edition. Aj keď oficiálne meno pre Bedrock je vlastne len Minecraft a Java verzia sa volá Minecraft Java Edition, ale to o tom niekedy inokedy. Prvá pre niektorých hráčov tá pravá a jediná je Java verzia. Prvý Minecraft bol naprogramovaný v programovacom jazyku Java a prvá verzia bola naprogramovaná pred viac ako desiatimi rokmi. Keďže je to naprogramované v Java, tento Minecraft vám pobeží len na počítačoch s operačným systémom Windows, Linux či Mac OS. Minecraft Java vie byť dosť náročná na váš hardware a veľa hráčov si vylepšuje výkon rôznymi programami tretích strán. Druhá verzia je Bedrock verzia. Bedrock verzia vznikla v roku 2017 a spojila niekoľko iných verzií z rôznych platform, ako sú mobilné telefóny či konzole. Predtým to boli samostatné verzie Minecraftu ako Pocket Edition, Xbox 360 Edition a podobne. Avšak od updateu Better Together v roku 2017 sú všetky tieto verzie spojené do jednej, ktorá má kódové meno Bedrock, ale oficiálne sa volá Minecraft tak ak stále používate názov Pocket Edition, tak žijete v minulosti. Hm? Betrock si môžete zahrať na všetkých možných platformách, na počítačoch, kde potrebujete mať ale Windows 10, telefónoch, tabletoch, konzolách. Výborné na tejto verzii je, že všetci hráči na týchto rôznych zariadeniach môžu hrať spolu na jednom svete. Táto verzia je naprogramovaná v programovacom jazyku C++ a má oveľa menšie nároky na výkon zariadenia, na ktorom chcete hrať takže vám pobeží aj na veľmi slabých počítačoch, na ktorých by vám Java verzia moc nebežala alebo len teda s veľkými problémami. Na počítačoch však potrebujete Windows 10, na Windows 7 to už nenainštalujete. No a potom tu máme moju obľúbenú Education Edition verziu. Education Edition je špeciálna verzia Minecraftu určená primárne pre školy a na domáce vzdelávanie na podporu výuky rôznych predmetov od programovania cez dejepis, výtvarnú, literatúru, slovenčinu alebo teda jazyky až po chémiu či etiku. Záleží na učiteľovi, ako Minecraft Education Edition využije. Education Edition a Bedrock majú ten istý kódový základ a sú medzi nimi absolútne minimálne rozdiely, čo to znamená, obidve sú naprogramované v C++ a vlastne skôr takmer identické. Minecraft Education Edition dokážeme však nainštalovať aj na veľmi staré počítače, napríklad ktoré majú Windows 7 a skutočne to tam pobeží úplne v pohode. Mám to otestované. Čiže takmer všetko, čo funguje v Bedrock verzii, bude fungovať aj v Education Edition verzii. V Education Edition sú k dispozícii stovky hotových výukových svetov zdarma. Keďže už poznáme základné verzie, poďme sa pozrieť na mody a adony. Slovo mod má svoj základ v slove modification – úprava. Pomocou modov môžeme zmeniť samotný kód program hry. No a mody sa používajú vo verzii Java. Mody zoberú kúsok programu samotnej hry, ktorý potom upravia a použijú v Minecrafte. To znamená, že zmenia samotný program Minecraftu. Čiže ak povieme, že táto kocka je Minecraft a tento blok predstavuje Minecraftový mod, tak keď použijeme mod, bude to vyzerať nejak takto. My vlastne upravíme Minecraft ako taký. Dokonca Minecraft ďaží za svoj úspech asi najmä modom, keďže existuje obrovská komunita ľudí, ktorí vytvárajú nesmierne množstvo rôznych modov. Mody môžete získať v drťovej väčšine zdarma na internete. Addony na druhej strane fungujú ináč. Add-on máme pre verzie Minecraft Bedrock a Education. A ako už samotné meno napovedá, je to niečo naviac, niečo čo sa pridáva. Add-on. Ak použijeme znova našu kocku, ktorá predstavuje Minecraft a tento blok, ktorý držím, predstavuje add-on, tak výsledok je zrejmy, bude to vyzerať takto. Adony nemenia samotný kód Minecraftu. Vývojári, programátori Minecraftu, nastavili určité hranice pre rozšírenia pre tieto adony, čo je možné a čo nie. A my pri tvorbe adonov sa musíme pohybovať v týchto hraniciach. To znamená, že pomocou modov dokážeme zmeniť Minecraft oveľa viacej ako pomocou adonov, keďže mody zasahujú priamo do kódu Minecraftu. Pomocou addonov nemôžeme zmeniť napríklad to, akým spôsobom sa veci vykresľujú v Minecrafte, zmeniť gravitáciu či pridať nejaké minimapy, grafické prvky na obrazovku alebo rozšíriť grafickú časť inventára. Čiže shadery, rozšírenia, ktoré upravujú to, ako Minecraft vyzerá, napríklad hýbajúca sa tráva, listy na stromoch, krásna voda či obloha, sú oveľa krajšie a prepracovanejšie pre verziu Java ako pre Bedrock či Education Edition. A áno, shadery sú aj pre Bedrock či Education Edition, ale nie také dokonalé ako pre Java verziu. Aj keď sú adony v porovnaní s mnohými modmi oklieštené, stále s nimi dokážeme robiť úžasné veci. Pomocou adonov môžeme vytvárať vlastné bloky, entity, mobov, animácie alebo predmety s úžasnými vlastnosťami. Adony môžete získať tiež na webe a môžete ich získať zdarma. Aj keď veľa ľudí tvrdí, že treba za ne zaplatiť, nie je to pravda. Takisto nie je pravda, že Adony môžete si dať iba na verziu, ktorú máte na počítači. Adony môžete kľudne nainštalovať aj na verzie na telefóny, aj na iPady, Xboxy, Playstationy. Sú na to rôzne postupy, treba si pozrieť na internete návody ako na to. Ale samozrejme dá sa to. Povedzme si ešte niečo o trhovisku v Minecrafte. Trhovisko alebo tiež Marketplace je funkcionalita priamo v Minecraft Bedrock edícii, pomocou ktorej môžete získať nové skiny, to, to znamená ako vaša postava vyzerá, alebo celé veľké svety. Áno, platí sa za ne, ale opäť opravíme všeobecný názor, nie za všetko. Máte k dispozícii aj veľa obsahu zdarma, stačí použiť filter. Obsah na trhovisku vytvárajú ľudia, tak ako ste vy alebo ja, a ak ste šikovní, aj vy sa môžete stať partnerom Microsoftu a uverejňovať svoje výtvory na trhovisku a trošku si privyrobiť. Samotné adony však na trhovisku nenájdete, jedine ako súčasť nejakých svetov. Adony si musíte pohľadať na internete. V Education Edition trhovisko nenájdete, nájdete tam však knižnicu svetov, v nej nájdete veľké množstvo hotových svetov určených na výuku rôznych predmetov a všetky sú zdarma a pre učiteľov tieto svety zahrňajú aj návody, plán aktivít so žiakmi, ciele na hodine aj to ako žiakov hodnotiť na základe ich výsledkov v dosiahnutých v Minecrafte. V mojich ďalších videách sa spolu vydáme na cestu tvorby addonov pre Minecraft Education Edition a Minecraft Bedrock. Povieme si, aké nástroje a programy budeme potrebovať a ako si ich nastaviť a krok za krokom budeme vytvárať viac a viac zložitejšie adony. Ak sa chceš stať tvorcom svetov, dúfam, že ti moje budúce návody pomôžu vytvárať veľké veci v Minecrafte. A ak si učiteľ, neváhaj a použij to tiež. No ak si netrúfaš na takúto tvorbu, alebo proste jednoducho nemáš čas, môžeš použiť informácie na skvelé projekty so žiakmi. Vytvorte spolu nejaký úžasný svet s rozšíreniami. Žiaci tak získajú zručnosti v oblasti programovania, logického myslenia, práce s 3D editorom, grafickým editorom či týmov spoluprácu a plánovanie. Táto nová séria nebude zahrňať iba videa, budem taktiež streamovať to, ako takéto svety vytváram, ako pracujem na rôznych adonoch. Taktiež, aby ste nič nezmeškali, nezabudnite sa prihlásiť na odber a tiež kliknúť na ten malý zvonček, aby ste dostali oznámenie, že vydávam nové video alebo že budem vysielať naživo. A to je asi na dnes všetko. Dúfam, že vám moje video pomohlo sa zorientovať vo svete modov a adonov a ak sa vám páčilo, budem rád, ak mu dáte like a budete ho zdieľať. Ak máte akékoľvek otázky, napíšte ich do komentárov alebo sa pridajte do facebookovej skupiny Minecraft na školy, už je nás tam takmer 900. Všetky odkazy na skupiny, na moje stránky a na všetko možné nájdete pod týmto videom. Takže ďakujem vám za pozornosť a nezabudnite dať like, ak sa vám video páčilo, zdieľajte ho so známymi, s kamarátmi, nech celý svet o tom vie. <laughs> ďakujem a teším sa na vás na budúce. Ahojte.